život skrýva rôzne taje. Rýchlo daj sa k nám, tak daj sa k nám. Pôjdeme tou cestou lákavou, čo vedie k záhadám. Rozpoznávať. S nami poď, daj sa k nám, len k nám. Táto veta pravdivá je, život skrýva rôzne taje. No každý vie, každý vie, život je niečo úžasné. Pod nohou trávu má, len trávu má. A siaham ku hviezdám, poďme rýchlo skúmať svet za. Rozpoznávať. S nami poď, daj sa k nám, len k nám. Táto veta pravdivá je, život skrýva rôzne taje. Rýchlo daj sa k nám, tak daj sa k nám. Pôjdeme tou cestou lákavou, čo vedie k záhadám. Uvidíš, že ten život si sám. Táto veta pravdivá je, život skrýva rôzne taje. Táto veta pravdivá je, život skrýva rôzne taje. Ako už viete, telo má veľké množstvo nepriateľov. Rôzne vírusy a baktérie, ktoré môžu spôsobiť choroby ťažké, ale aj ľahké. Ako je napríklad nádcha. Proti mikróbom má telo zriadenú nukleárnu políciu. Biele krvinky, ku ktorým patríte aj vy. Pôsobia v nej špeciálne policajné jednotky. Fagocity, makrofágy a protilátky rôznej špecializácie. Okrem mikróbov napádajú telo rôzne druhy jedov. K toxínom patria rôzne plyny, chemické produkty, z ktorých niektoré sú prírodné, ale väčšina je vyrobená človekom. Na ochranu pred toxínmi máme špecializované imunné lymfocyty, detoxikačné enzymy, ktoré si vyrábajú všetky bunky. Mali by sme sa vrátiť, čakajú nás s obedom. Mm-hmm. Také množstvo výfukových plynov. Človek, aby si dal plynovú masku. Ak sme v prvej obrannej línii, musíme byť ostrašití. Pozrieme sa, kto sa sem prepašoval. Zlikvidujeme ich, chlapci. Pardon, viem, že v spoločnosti sa to nepatrí. Prepášte. Pozor, vidím ďalších votrelcov. Prepáčte, pane, to nie sú mikróby. Len kyslík znečistený výfukovými plynmi. Aj to môže škodiť. No vidíte, musíme strážiť ďalej. Nemôžeme všetko nechať na detoxikačné enzymy. Posledný úsek cesty už nejako vydržím. No podajte mi ruku, pomôžem vám. O chvíľu sme v pľúcnych alveolách a tam si dáme čerstvý kyslík. Že hrať sa dá len s čistým kyslíkom, surovec. Fakt je ten kyslík akýsi špinavý. Vyhodím ho. Fuj, blé. Yes, kačaka, jojo.
Pozrite sa, kapitán, ďalšie znečistenie. Áno. Výzva makrofágom. Okamžite zlikvidovať toxické látky. Zóna 35 pľúcnych tepien. Zóna 35. Unikli. Treba nasadiť detoxikačné enzymy na ich prenasledovanie. Nebudú mať ľahkú prácu. Ide o chemické toxické látky. Tie sa ťažko likvidujú. Čak neodporúčam. Prehliadol si strelca. Šach kráľovi. Na tento ťak som čakal. Ale toto som nečakal. Toxíny. Obyčajné znečistenie. Nevzrušuj sa. Je to mimo bunky, čo skoro ho eliminujú. Si na ťahu. Vyzerajú nebezpečne. Nemôžu preniknúť do bunky? Bunka má silnú membránu. Sú vraj votrelci, ktorí ňou preniknú. Už to mám. Pôjdem vežou. Horší ťah si nemohol vymyslieť. Toxín vnikol do bunky. Musím vyhlásiť poplach. Objavili sme votrelcov. Príliš neskoro. Už prenikli do bunky. Ďalej za nimi nemôžeme. Šéf, prenasleduje nás nepriateľ. Aký nepriateľ? Mikróby? Nie, nie. Pravdepodobne sú to toxíny. Sú celé čierne a veľmi veľké a obrovskou rýchlosťou sa rútia smerom k jadru. Musíme okamžite informovať centrálu. Invázia toxínov. Sú celé čierne. Postupujú smerom k jadru bunky. Rýchlo ich lokalizujte. Týchto poznám. Starý známy z výfukových plynov. Každopádne ich musíme zlikvidovať skôr, ako sa dostanú do jadra. Inak sme vo veľkom nebezpečenstve. Ó, ak dovolíte, maestro, to je moja špecializácia. Zničím ich, kým napočítate do dvoch. Len vy sám? Momentálne skúsim sám. Budete potrebovať pomoc. Sú to nebezpeční nepriatelia. Pokúste sa ich zadržať sám, kým dáme do prevádzky výrobu patričných ribozomov, aby sme vám vyrobili posily. Zastaviť pásovú výrobu. Uviesť do prevádzky enzymový systém špecializovaný na benzol. Kompetentné chromozómy nech sa urýchlene pustia do práce. Vykonajte. Rozkaz. Žiadame chromozóm číslo 6, aby okamžite začal s výrobou detoxikačných enzýmov. Vyzývam chromozóm číslo 6, prosím. Nevyrušujte. Mám právo z času na čas si oddychnúť, ako každú. No, dobre, dobre. Sa nezblázniť. Už idem. C, T, G, A, T, A. Hoho, to sú cytochromové gény, detoxikačné enzymy. Okamžitá aktivizácia.
reštrukčné enzymy rýchlo ku mne, prosím. Tu je začiatok antitoxínového génu. Odstrínuť. Ďakujem. A tu je koniec génu a jeho správy. Odstrihnúť za Ačkom. Ďakujem. Pripravený materiál okamžite odoslať. Smer výrobňa ribozómov. Nie, cože? Neodoslať. DNA nikdy nesmie opustiť jadro. Len v ňom je chránená. Zapamätajte si to už konečne. Jednostaj to musím opakovať. Najprv musíte urobiť reduplikáciu. Originál nesmie odtiaľto odísť. Ak áno, stratíme dôležité informácie, ktoré už nikdy nezískame. Koľkokrát vám musím opakovať jednu a tú istú vec? Chýba vám tam železo. Antitoxické enzymy musia mať dostatok železa. Železo v bielkovinách. Samozrejme, bez neho nebudú mať silu. Požiadajte slezinu, aby uvoľnila rezervy železa. Hýbte sa, nie je čas na dlhé rozjímanie. Rozkaz, šéf, už idem. Haló, haló, je tam slezina, potrebujeme železo. Ak voláte pečeň, voláte správne. Momentálne sa vám nemôžem venovať. Zavolajte o 10 minút. Haló, je tam slezina? Haló, potrebujeme železo. Veľmi naliehavo. Voláte nesprávne číslo. Tu je zvierač vrátnika. Asi vám preskočilo. Volajte ešte raz. Dúfam, že som sa dovolal správne. Je tam slezina? Samozrejme, pane. Aké máte želanie? Slezina, ani netušíte, ako dlho mi trvalo, kým som sa dovolal. Haló, prosím? Neblokujte prosím linku a povedzte konečne, aké máte želanie. Prepáčte, 2 milióny 350 tisíc atómov železa na výrobu, to... Viem, pane, na výrobu detoxikačných enzymov. Vašu objednávku sme zaznamenali a okamžite ju vybavíme. Ďakujeme, že ste zavolali. Tak čo, je to konečne vybavené? Áno, samozrejme. Veď preto, deštrukčné enzymy prerušte správ. Namiesto nej pošlite poslíčka RNA pre detoxikačný enzym. Rýchlo, kde ste? Nezabávajte sa, prilepte to! Tak čo, bude to? Dáte sa ako sobel. A je to. A koľko bolo okolo toho rečí? Čo budeme robiť? Budete chrániť ľudský organizmus pred jedmi všetkých druhov. Ste totiž detoxikačné enzymy. Nechýba vám niečo? Čo to len môže byť? Už to mám. Železo, brnenie. Nemáte železo. Žiadali sme od sleziny mimoriadnu zásielku železa, maestro. Bude tu čo nevidieť. Stanica? Zoraďovacie nádražie. Tým smerom je slezina. Všetky zásielky železa pre organizmus idú odtiaľto. Čo to vy strájate? Nemôžete takto uhádať. Viete, že je tu priechod pre krvinky? Prepáčte, viem, ale vezie mimoriadne naliehavú zásielku železa. Ja už nevládzem. Je to možné? Oni sa vezú.
konečne ste tu, už sa vás nevieme dočkať. Mal som ale problémy na trati, viete? Ale železo je tu expresne a v prvej akostnej triede. No, kvalitné to áno, ale až tak expresne to nebolo. Prekrásne brnenie, choď prvý. A je aj kvalitné, nie len krásne. Pripravený? Aha. Bunka je v nebezpečenstve, nesmieme strácať čas. Vpred, do akcie. Benzolové toxíny vstúpili z východnej strany bunky. Postupujú v zovratej formácii smerom k jadru. Sú už nebezpečne blízko. Našou bojovou úlohou je za každú cenu ochrániť jadro bunky a úplne zničiť agresorov. Do útoku! Ten je môj! Dvojicách útočte na nepriateľa! Je môj. Rozoberieme ho, inak sa ho organizmus nezbaví. Jeden nám ušiel! Za ním! Nesmie sa dostať do jadra! Prenikol! Čo teraz urobím? Pozor na chromozómy! Rozím nebezpečenstvo! Ale ja ho dostanem! Čo je to za hurhaj? Maestro, maestro! Čo je? Čo sa deje? Maestro, situácia je vážna. Čo to znamená vážna? Prečo je tu taký húrhaj? Poškodený chromozom? Je to chromozom 4. Hrozí zmena chromozomu 1. Môže to byť... No veď práve, rakovina. Keď je bunka narušená, začína sa množiť. A keď takto bujnie, to je zlé. Veľmi zlé. Bude napádať zdravé bunky a brániť im v normálnej funkcii. No, žiadnu paniku. Ešte stále máme šancu. Naozaj, maestro? Máme niekoľko možností. Antitoxínovými enzymami zničiť votrelcov a zasiahnuté bunky odstráňa upratovacie čaty. Ak by sa to nepodarilo, tak je to veľmi vážne. Ale množenie sa našťastie ešte nezačalo a musíme sa pokúsiť opraviť zasiahnutú bunku našimi špecializovanými enzymami. Okamžite vypracujte plán opravy. V tejto chvíli je to nesmierne naliehavé. Myslím, maestro, že to bude ono. Poškodený genetický materiál. Ideme na to. Au, zlomite mi ruku. Šliapete po mojom pleci. Môj nos, dávajte pozor na môj nos. Pozor, idem. Môžeš začať, nepočuješ?
Prečo ma naháňaš? Zostaviť DNA nie je také jednoduché. Musím rozmýšľať, aby nedošlo k nešťastiu. Toto je intelektuálna práca, tak ma láskavo nechaj. Mohol by si mi podať ten dlhší kúsok. A ty mi podaj ten červený. Teraz tento tu a kocku musíte držať pokope. Bola to pekná prácička. Môžete pokračovať. Poďte pekne ku mne, nech sa páči. Hej, rup, hej, rup, hej, rup, hej, rup, hej, rup, hej, rup. Hej, rup, hej, rup. Nadiaľ to ešte trochu vyššie. Tak, teraz je to dobre, teraz je to perfektné. Pekne sa držte poriadne za ruky a Gečko ešte chytí za ruku Ačko. A už sa nehýbeme. Bravo, drží výborne. Ďaká, bravo. Hotovo, bezchybne opravené. Bunka môže normálne fungovať. DNA je v úplnom poriadku. Môžeme ju vrátiť späť chromozómu. Najdôležitejšie je, že si môžem konečne poriadne odpočinúť. Úspešný koniec. Ľudský organizmus má dobre organizovanú a schopnú ochranu, ktorá nedá žiadnemu votracovi šancu. Musíme ešte z bunky odstrániť zvyšky toxických látok. Pošlite smetiarske autá na prepravu odpadu lizozómom. Prosím, všetko poriadne vyčistiť. Toto je lizozóm, žalúdok bunky. Spracuje zvyšky jedovatých látok, aby ich potom viek spedoval von z bunky. Trávenie ukončené. Pripravené na expedíciu z bunky. Trávenie ukončené. V poriadku, expedícia povolená. Prečo je tu tak veľa špiny? Blížime sa k obličkám. Spomeňte si, už som vám to hovoril, že na tejto trase je veľa špiny. Všetok odpad a špina putuje do obličiek, kde sa krv vyčistí. To je obličková tepna. O chvíľu budeme čistúčky. Už je na čase. Pozrite sa na mňa, ako vyzerám. Idem sa prepadnúť od hanby, že ma takúto vidíte. Oblička, už si spomínam, to je centrála čistička krvi. Však som si to dobre zapamätal. Pravda, že Hemo? Každú minútu vyčistí viac ako 1 liter krvi. Naozaj? Nechce sa mi veriť. Odpad opustí organizmus. Budeme celkom čistí? Samozrejme, samozrejme. Pozor, dobre sa držte, už sme tu. Stretneme sa znova pri východe. Prečo sa musíme držať? Hrozí nám nejaké nebezpečenstvo? Ale nie, len vás chcem upozorniť na púzdro klpka s glomerulom. Ohromný filter, uvidíte. Pozrite, aký som čistý. Ako som povedal, žiadna špinka. Oblička vyčistí aj škvrny, ktoré inak nechcú pustiť. A kam idú všetky tie nečistoty z obličiek? No, jednoducho sú z tela vyplavené. No
No dobré, vyplavené, ale kam? No, do močového mechúra. A potom? No, potom je to celkom jednoduché. Celkom jednoduché? No, áno. Jednoduché. Daj sa k nám, len k nám. Táto veta pravdivá je, život skrýva rôzne taje. No každý vie, každý vie, v živote niečo úžasné. Pod nohou trávu má, len trávu má. A siaham ku hviezdám, poďme rýchlo skúmať svet záhad, hľadať obraza k nemu. Rozpoznávať s nami poď, daj sa k nám, len k nám. Táto veta pravdivá je, život skrýva rôzne taje. Rýchlo daj sa k nám, tak daj sa k nám. Pôjdeme tou cestou lákavou, čo vedie k záhadám. Uvidíš, že ten život si sám. Táto veta pravdivá,